O niekoľko dní sa v Litovskom hrádku skončí volebné obdobie súčasného mestského zastupiteľstva. Pre poslancov je to príležitosť predložiť svojim voličom odpočet predvolebných slubov a predsadzatí. Hovorí poslanec za volebný obočí číslo 2 Stanislav Muráň. Z tých predstav, ktoré som si do tohto volebného obdobia priniesol, bolo hlavne práca v sociálnej komisii, kde som svojím spôsobom presadzoval určité sociálne veci. Medzi moje priority v tejto oblasti patrila hlavne práca sociálnej komisii, kde sa riešili hlavne veci okolo domu sociálnych služieb, opatovateľskej služby, jednorázových e, príspevkov a takisto práca komisii v rámci škôl a športu a kultúry. To, čo sa podarilo v tomto období, je hlavne znovu rozbehnutie, rekonštrukcie domu sociálnych služieb, bývalý internát drvoindustrie, ďalej zlepšenie opatrovateľskej služby v meste a zo športovej a tej kultúrnej stránky je to hlavne postup fotbalistov do vyššej súťaže a veľmi dobré aktivity v mladežníckom volejbale. Čo sa vám naopak nepodarilo? Tých vecí, ktoré sa nepodarili, nie je až tak veľa. Čiernym bodom je ubytovňa A16, kde sa nám nepodarilo doriešiť otázku rómskej komunity, ktorá v tejto ubytovni býva. Ďalej sú to technické služby, na ktoré bolo dosť stiažností, hlavne na neporiadok v meste, kde tieto veci treba v budúcom volebnom období zlepšiť. Prečo sa uchádzate o volisku priazenia v nasledujúcom volebnom období a čo by ste chceli dosiahnuť? Do ďalšieho volebného obdobia sa uchádzam o hlasy voličov už len z toho dôvodu, že predchádzajúce volebné obdobia som dostal od nich dôveru a... Na tejto dôvere staviam a chcem aj naďalej aktívne pracovať ako poslanec v rámci sociálnej komisie, kde sa budem snažiť o dokončenie domu sociálnych služieb a ďalšie aktivity na poli sociálnom.